Ahojte ľudia, tu sme u ďalšieho videa a ideme robiť s autom. Tu je motor. OK, toto je atmosférický motor, 8 valec a je to benzín. Počujete ten zvuk? Trám to len kamerou a ideme potom ďalej. Ľudia, ešte porozprávam o motore, viac menej som nehovoril, je to ako benzín, to som už hovoril, je to BMW ako vždy. A tak je to BMW 745i, ten motor je takýto, ja sa môžete napísať môžete možno takto pozerajte. Vidíte, ľudia, takto to je to auto. Kolesá sú takéto len. A ešte. Aby ste mi verili, je to 745i. To sú fífuti, čo boli na začiatku. Počúvajte zvuk. Pozrite, ideme umyť auto. Práve pre toto. Celkovo. Aha, je to benzín. Je to benzín. Na 1000% je to benzín. Potom k tomu interiér. Otvoríme. Interiér je zelený. Vidíte sa? Tak bledozelený. Máme tu drevo. To máme sedačky, všetko má to. Tu karbónové, je to karbónové a jediné, tu nie je senzor, takže ľudia, to by o chvíľu malo končiť a ešte, aby som vám ukázal takýto volant. Celkovo spredu to vyzerá nejako takto. Takže dáme to už do 5 minút aspoň.
A takže ľudia, čau a možno, že bude aj ďalší diel.